Krásny deň vám všetkým, milí priatelia. Dnešný deň je pre mňa tak trošku výnimočný, pretože uvádzam na... Ešte raz. Je to, uvádzam na trh, nie? Uvádzam Nie na trh. do života. Do života sa najviac hrdá, keď proste nevládzem, lebo ja som typ človeka od mala, ktorý si proste toho na seba dá veľa. A potom, keď mám toho veľa, tak si poviem, že na čo toľko veľa. A zase, keď nemám toho veľa, tak si poviem, čo budem robiť. Krásny deň vám všetkým, milí priatelia. Dnešný deň je pre mňa tak trochu výnimočný, pretože spúšťam niečo, čo vo mne dozrievalo trošku dlhší čas. Vítam vás teda všetkých pri mojom podcaste s názvom Ľudia v pohybe. Na mieste, kde verím, že spoločne preúskame mnohé zaujímavé, inšpiratívne príbehy a verím, že sa vám budú páčiť. Pre tých z vás, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Michaela Uličná a tento podcast bude na tomto úžasnom mieste, ktoré sa volá Liu Bar and Gym. No a síce je to také netradičné trošku, ale v prvej časti sa karta tak trošku obráti a spovedaná budem ja, teda nebudem ja klásť otázky, ale budete môcť trošku nazrieť nielen do toho, o čom bude tento podcast, ale aj trošku do môjho osobného príbehu. No a spovedať ma bude moja hostka, autorka nádhernej knihy s názvom Svišťové dobrodružstvá, Simona Fridge-Fuda. Simi, ahoj. Ahoj, Miška. Ja sa veľmi teším, že si sa dala na túto cestu spolu so mnou, respektíve, že si súhlasila s tým, že odpálíš tento projekt Ľudia v pohybe spolu so mnou. A ja som rada a teším sa z toho. No a teda, ako som spomínala, tak v tejto prvej časti budem spovedaná ja. Dúfam, že si pre mňa pripravila také zvládnuteľné otázočky. No, víš. Ak nebudú zvládnuteľné, tak občerstvenie máme. Takže myslím, že problém to nebude. Tak poďme teda smelo na to. No, tak teším sa. Takže ešte raz, moje meno je Simona a teda môžeme sa pustiť na otázky, ktoré budem klásť tentokrát ja Miške. Čiže, Miška, ako by si sa predstavila niekomu, kto ťa vôbec nepozná? Vieš čo, priznám sa, že táto otázka, aj keď je veľmi dobrá, je trošku taká ťažká, lebo ja si osobne myslím, že my ľudia mávame také masky v živote a nemusia to byť vždy masky len v takom negatívnom slova zmysle, ale skrátka, že sme v každej jednej pozícii v živote trošku iní. Iní ako priatelia, ako dcéra a tak ďalej, ako zamestnanec. Ale určite by som povedala o sebe, že som energická, priateľská a že milujem život a veľmi rada tvorím nové veci, skúšam nové veci, rada vytváram projekty a prepájam nejaké skúsenosti, ktoré už mám. A to je vlastne aj ten dôvod, prečo som chcela vytvoriť podcast Ľudia v pohybe, pretože si myslím, že sama som veľmi rada v pohybe a verím, že tento pohyb bude inšpiratívny aj pre druhých ľudí. Ďakujem pekne za odpoveď. Myslím, že je to veľmi obšírna a dobrá odpoveď a je to odpoveď taká, ako by som od Mišky čakala. Dobre, takže ideme ďalej. Pamätáš si moment, kedy si povedala, toto je život, ktorý chcem žiť? No, ja si myslím, že ani to asi nebol taký, že moment, ale skôr obdobie, pretože asi keď som bola na základnej škole alebo keď som začínala chodiť na strednú školu, tak ja som vždy tak v pozadí alebo v duchu obdivovala ľudí v mojom veku, ktorí trávili aktívne svoj voľný čas. A potom vlastne som začala chodiť do folklórneho súboru Rozmaria v Prešove, odkiaľ vlastne pochádzam. A chcela by som aj pozdraviť našu vedúcu Danku Kovalčíkovú, pretože vlastne aj vďaka nej sa zo mňa stal človek v pohybe, pretože vlastne v súbore som začala samú seba viac spoznávať, začala som na sebe pracovať, naučila som sa stáť na javisku, fungovať v skupine ľudí, výjsť zo svojej komfortnej zóny.
A práve vlastne cez toto obdobie, keď vlastne sme museli zažívať nejaké situácie, lebo my sme chodili aj do zahraničia na rôzne festivály a chodili sme vystupovať, tak práve v tomto období, keď tak človek viac poznával samého seba, objavoval možno nejaké svoje talenty, tak vtedy som si povedala, že toto je život, ktorý ja chcem žiť. Byť aktívna, pracovať na sebe a potom možno tú radosť a tie skúsenosti posúvať ďalej. Ďakujem za odpoveď, takisto. Presne to je inak Miška, akú ja poznám a akú ja obdivujem a myslím si, že je taká inšpiratívna, čiže určite prídete na to aj ďalej. No, ďakujem. Už to nebudú chcieť posiaľ úplne, ale namyslená. Nie, práve, že Miška vôbec nie je namyslená a aj to na nej obdivujem. Takže ideme ďalej. Máš 3 rôzne roly. Moderátorka, sprievodkynia a učiteľka. Ktorá z nich je najviac ty? Toto je tiež ťažká otázka, pretože ja všetky tieto 3 oblasti vnímam, že oni sa tak veľmi pekne podľa mňa prelínajú a prepájajú. Pretože ako učiteľ človek stojí pred nejakou skupinou ľudí, pred žiakmi a potom zase ako sprievodca opäť stojí pred skupinou ľudí a potom ako moderátor opäť stojí pred skupinou ľudí. Áno. Čiže sa tam veľmi podľa mňa pekne doplňajú všetky tieto 3 časti. A teraz som sa dala aj vlastne už dlhšie, pred nejakým časom učím sa vlastne španielčinu a zase je to vlastne jazyk. Čiže všetko to ide ako keby ruka v ruke a ja som vždy veľmi bola rada v pozícii aj moderátorky, pretože na výške som veľmi dlho sa venovala študentskému rádiu. Áno. A tam vlastne, keď som začala chodiť do toho rádia, tak ja som mala pocit, že vlastne, že ten čas, alebo verila som, že zastane na chvíľu, pretože každý, kto chodí do rádia, tak sa hovorí, že rádio sa nepočúva, ale že rádiom sa žije. A tam ten čas plynul úplne inak. A aj tá rola moderátorky, aj všetky iné roly, v nich sa cítim. Práve nám tu vošiel psík. Nevadí? Taký zlatý psík. Krásny. Takže všetky tieto 3 roly sú pre mňa a také prirodzené. A skús povedať nejaký najkrajší zážitok, ktorý máš, čo sa týka moderovania v rádiu napríklad, keď sme pri tom rádiu. Najkrajší zážitok, čo ja viem, či najkrajší, ale určite keď vám ľudia povedia, že si vypočuli nejakú reláciu, že sa niečo nové dozvedeli, alebo keď ich, ja neviem, rozosmial nejaký váš vtip. A takisto aj keď sme vyhrali jednu súťaž a dokonca v mojom rodnom meste, v Prešove, sme vyhrali Radio Rally, súťaž študentských rádií, tak to bola vlastne taká jedna z tých veľmi pekných chvíľ. Naozaj, Miška, obdivujem to, že ako vidíte aj vy, je taká všestranná a z každého rožka troška a má sa naozaj od nej človek čo učiť. Ďakujem. Neboj za čo, budem sa učiť od teba ďalej. Dobre, čiže ty robíš aj sprievodkyňu a ja teraz chcem vedieť, aký bol tvoj úplne prvý moment ako sprievodkyňa? Stres alebo možno čistá radosť? Ja by som povedala, že to je tak 50/50, lebo ja veľmi rada cestujem a už keď som tak prešla viacero krajín, samozrejme ešte stále mám veľa krajín, ktoré som nevidela a ktoré by som rada navštívila. Ale povedala som si, že keď rada teda skúmam nové miesta, spoznávam nové kultúry a že som už možno niečo aj pracovné, aj také iné zažila v zahraničí, tak som si povedala, že asi by som chcela tie svoje skúsenosti a tú svoju pozitívnu energiu z toho cestovania možno posunúť ďalej. Tak som sa rozhodla, že si spravím kurz sprievodkyne. Lenže potom zrazu, keď človek stojí pred tou veľkou skupinou ľudí, tak je tam aj to nadšenie, ale zrazu je to aj taká veľká výzva, lebo zrazu je tam skupinka rôznych ľudí, rôzneho vekového zloženia, rôznych záujmov a niekedy je taká väčšia výzva, aby ste aspoň každému trošku vyšli v ústrety, aj keď sa to samozrejme že úplne nedá, a aby to všetko proste časovo sedelo, aby sa ľudia toho čo najviac dozvedeli.
pretože práca toho sprievodcu nie je len vlastne v ten deň a hlavne aj toho začínajúceho, že to niekedy trvá aj týždeň tej prípravy, kým si naozaj naštudujete bližšie tie fakty a kým si aj poviete, že ako by ste to povedali. Takže bola to výzva a ja by som povedala, že je to tak 50/50. Aj tá radosť, ale aj tak, že dúfam, že to bude dobre. Výborne. Tak verím, že ste sa aj vy niečo nové dozvedeli a chcela som sa teda opýtať, aby si povedala našim poslucháčom možno niečo o tom, či to je ťažké urobiť si kurz takého delegáta. Tak ten kurz vlastne zahŕňa kurz sprievodkyne, ale zároveň môže človek robiť aj delegáta. Áno. Takže podľa toho už čo viac sa mu pozdáva, alebo aké ponuky sú v dosahu. A nie je to ani až také ťažké, ale zase nie je to úplne najjednoduchšie, pretože tá príprava spočíva nielen v tom, že vlastne máte hodiny. Áno. Čiže niekde to majú tak, že samozrejme naživo, ale ja som mala taký online kurz, takže sme to mali, tuším, to bolo každý týždeň nejaké 2 hodinky, alebo 2-krát do týždňa dokonca 2 hodinky. S tým, že mali sme aj také, že sme absolvovali nejakú prehliadku s našou sprievodkyňou, ktorá nás učila vlastne v Bratislave, ale aj vo Viedni. A potom sme z toho mali vlastne skúšky niečo na štýl štátnic, že tam bolo nejak 100 otázok. Takže som sa vrátila do tých študentských čias a trošku som mala jednu takú výhodu v tom, že ja mám vlastne okrem slovenčiny aj dejepis skončený. Ano. Takže niektoré fakty mi boli trošku známe, lebo tam vlastne medzi tými otázkami sú otázky aj z histórie, ale rôzne, také aj o hoteloch, aj samozrejme aj o kontinentoch, čiže aj z geografie sa človek niečo učil. Ale zároveň sa aj veľa nového dozvedel. Takže ja si myslím, že ak človek má motiváciu a naozaj to chce robiť, tak to určite zvládne. Výborne. Tak dozvedela som sa teraz aj ja niečo nové, lebo nepovedala si mi všetko. Dobre. Ideme ďalej. Ktoré miesto, ktoré si navštívila, ťa prekvapilo možno tak úplne najviac? Prekvapilo? Ja by som povedala, že neviem, či prekvapilo, lebo niekedy je ťažké povedať, či v tom dobrom alebo zlom slova zmysle. Mňa niekedy možno ani nie, že prekvapuje, ale aj na sebe, aj možno na nejakých iných ľuďoch, že v podstate, aj keď vyjdeme toľkokrát do zahraničia a možno niekedy sa ocitíme v krajine, ktorá je taká, že je komfort na každom mieste, ale niekedy sa môžeme ocitnúť v krajine, kde proste, hoci aj keď máte nejaký lepší hotel, aj keď nie vždy je o tom cestovanie, alebo samozrejme už som zažila rôzne druhy ubytka a tak ďalej, pre mňa je podstatné akože spoznať tú kultúru, ale možno ma prekvapuje na sebe aj to, že, alebo aj na iných ľuďoch možno, že teda niekedy si možno nevážime dostatočne to, čo máme v našej krajine, lebo nie vždy je samozrejmosť proste mať obchod pod nosom a že tá MHD funguje proste ako hodinky, a že máme čo piť a že máme proste všetko na dosah. Lebo nám sa zdá, že to je samozrejmosť, ale to nie je tak. Áno, to si veľmi dobre povedala. Tak súhlasím určite. A rovno mi povedz našim divákom možno niečo o tom kapsulovom hoteli, ktorý si zažila naposledy, lebo Miška mi to spomínala pri poslednej našej kávičke. A trošku som bola prekvapená, že sa dala na takýto kapsulový hotel, takže teraz mi to napadlo, že skús niečo povedať o tom, aké to je byť v takomto druhu ubytovania, prečo si to zvolila a či by si to odporúčala možno, keď si niekto ušetriť na cestách. No, to bolo také nečakané, ja by som povedala, lebo totiž to bolo asi 2 mesiace dozadu a ja som najprv mala ísť pôvodne do Španielska. Ale stala sa taká vec, že v Španielsku boli záplavy a to mi povedal len môj bratranec, lebo nejak som to, akože mala by som to riešiť, ale nejak som to tak brala, že teda idem do Španielska a zrazu som proste počas 1 hodiny musela zrušiť Španielsko, prebukovala som celý výlet a šla som na Kanárske ostrovy.
A potom vlastne to bola celá taká logistika, ktorú bolo treba nejako zmanéžovať, tak som si musela na poslednú chvíľu ešte jedno ubytovanie nejako doriešiť. A ubytovania boli buď v príliš akože vysokých cenách, alebo boli nejako nedostupné, takže som objavila hostel. Ja nie som osobne úplne hostelový typ. Nejde ani tak o komfort, ako nerada úplne zdieľam ubytovanie s cudzými ľuďmi. Ale to bolo také, že keď som videla tie kapsulky, lebo ono to vyzerá ako práčka. Áno. Na prvý pohľad, že ste spali v práčke. Na to. Možno tí, ktorí to poznáte, tak to sú také ako mini domčeky, ale viacero domčekov pri sebe a vlastne to vyzerá tak, že vy sa tam zatvoríte, máte tam svoju klímu, svoje svetielko a viete sa aj zamknúť. Ja som najprv mala pocit, že dostanem klaustrofóbiu. Si spomenula, že je to podobné, keď niekto absolvoval vyšetrenie magnetickej rezonancie, takže to vyzerá tak nejako podobne. Ale potom, keď si spomeniete na to, že to je iba jedna noc alebo 2 noci, tak je to úplne v pohode. A je to samozrejme cenovo dostupnejšie a musím povedať, že to bolo úplne v blízkosti nejakých dobrých spojov, že to bolo relatívne akože čisté, aj tí ľudia tam boli slušní. Takže myslím si, že niekedy je to naozaj v tom živote o tom, že máme možno predsudky. A tých sa treba zbaviť. Aj keď je to občas ťažké, ale treba sa toho postupne zbavovať. Určite je to ťažké a ja som rada, že Miška vám v podstate dala taký malý tip, ako ušetriť, keď cestujete a ako spoznať aj nejaký iný druh ubytovania v zahraničí, ktorý je naozaj veľmi cenovo dostupný a Miška určite na tento zážitok nezabudne. Určite. Dobre. Čo si myslíš, že ľudia na cestách najviac podceňujú? Ja by som ani nepovedala, lebo takto, ťažko je povedať, lebo 100 ľudí 100 chutí, ako sa hovorí, a platí to aj 100 ľudí podcení to, iných 100 ľudí zase niečo iné. A ty pracuješ pre poisťovňu, takže vieš, že možno niektorí ľudia možno podcenia to, že si nedajú poistku a to je niekedy potom... Niekedy to tak býva, že keď si myslíme, že ju nebudeme potrebovať, vtedy ju potrebujeme najviac. A cestovné poistenie. A zase potom, keď si myslíme, že nám bude treba, tak to nevyužijeme. To je taký zákon schválnosti. Ale ja osobne, hoci nesprevádzam až tak dlho, ale čo si myslím, že možno niekedy preceňujeme svoje sily, alebo nevieme prijať nejakú výzvu, že keď ideme na nejaký výlet alebo na nejakú poznávaciu cestu, či už je to deň alebo 2, že si možno neuvedomíme, že na takom poznávacom zájazde treba veľa chodiť. A potom počas toho chodenia sa niekedy môže stať, lebo to je náročné sklbiť, keď sú rôzne vekové kategórie a niekedy sa môže stať, že proste nestíhame, takže treba si možno aj uvedomiť to, že máme byť možno taký trpezlivejší alebo radšej si možno vybrať nejakú inú cestu, kde ak nezvládneme toľko chodenia, lebo jednak možno tým zaťažíme sami seba a potom možno aj tú skupinu, čiže možno to sa podceňuje, že tie svoje sily chceme prešvihnúť a takisto, že tá trpezlivosť je niekedy taká naozaj vlastnosť, ktorej sa musíme učiť, pretože ja mám niekedy pocit, že aj na tých cestách sa ukazuje, že mnoho z nás chce všetko hneď. Že sa mi stane, že napríklad je ten zájazd tak koncipovaný, že najskôr nedá sa všetko hneď, najskôr sa ide tam, potom tam a niektorí by možno chceli už skočiť rovno na koniec toho zájazdu, ako keby úplne už tu po tej smotane skočia, čiže tá trpezlivosť si myslím, že nám niekedy chýba. No. Ja chcem napríklad celý život všetko hneď. Takže sa im veľa také osoby. Takže viem veľmi dobre, o čom hovoríš. Napísala si knihu, takže si musela byť trpezlivá. No to je asi jediné, čo mi vydržalo. Ale inak úplne rozumiem tým ľuďom, o ktorých Miška hovorila. Zažila si situáciu, ktorú by si dnes už zvládla Miška úplne inak? No, ja sa učím tiež nielen trpezlivosti, ale aj tomu, aby som nejako skratovo nereagovala. A už čím som staršia a čím viac ciest človek prejde, tým sa to zvláda lepšie. Mne osobne, lebo to, čo ma napríklad vytočilo pred 10 rokmi, ja som reagovala možno nejako prchko, tak dnes by som už sa nad tým možno pousmiala, aby som si povedala, že veď ten človek je iný ako ja, že má iné možno z inej krajiny, tak tam možno nejako inak zmyšľajú ako ja.
hej, a inak sa na veci pozerajú, čiže to je tiež o tom rešpekte. Lebo ja si niekedy myslím, že aj v tom máme trošku také ako keby predsudky. Že si povieme, že Ježiš akoby ten mohol navštíviť tú krajinu, alebo prečo on s tým ide tam a tam, hej. Ale treba si uvedomiť, že keď s niekým idem, nemusím byť presne taký ako on, ale dôležité je, že sa rešpektujeme a keď sa rešpektujeme a vieme spolu ísť, vieme nájsť nejakú spoločnú cestu, takže vieme navzájom sa aj od seba veľa naučiť. Ak by si mala odporúčiť jednu krajinu, ktorá ľudí zmení, ktorá by to bola? Zase v dobrom či v zlom, hej? Lebo podľa mňa sú krajiny, naposledy to bol Oman, čo som si povedala, že ako tí ľudia presne tam sú takí, že oni sú veľmi pokojní. Že akákoľvek situácia nastala, tak oni proste reagovali úplne pokojne a mali v sebe strašne takú noblesu a tá krajina dýchala pre mňa takým pokojom, takže podľa mňa tá krajina by človeka tak zmenila, alebo sa z nej človek veľa naučil, ale určite aj z iných krajín, kde práve tí ľudia možno nemajú čo jesť a tak ďalej, tak aj to. Tú otázku som skôr mierila tak v dobrom, lebo ja si myslím osobne, že cestovanie skôr mení ľudí stále len a len k lepšiemu. Či je to už krajina, ktorá má možno toho akože veľa čo ponúknuť, v zmysle aj toho bohatstva a tak ďalej. A vyzerá to na pohľad tak nobel, povedzme. Ale aj tie krajiny, ktoré sú také chudobnejšie a kde si veľa vecí uvedomíme, tak takisto zmenia ľudí. Akože tak v dobrom. Tak aby som len uviedla ešte tú otázku na pravú mieru, a aby sme sa pochopili. Čo ťa cestovanie naučilo o ľuďoch? O ľuďoch ma cestovanie naučilo, že nie vždy je všetko tak, ako vyzerá, lebo niekedy to sú zase naše predsudky, že my sa pozrieme na človeka alebo na niečo a si povieme, že určite to bude tak, alebo určite bude taký a onaký. A naučilo ma, že proste stále je to človek. Čiže nemôžem ho posudzovať podľa toho, len ako vyzerá, čo má oblečené, z akej je krajiny, lebo hovorím, vždy je to o tom rešpekte a či vieme k sebe nájsť cestu. Čiže to ma naučilo, že ľudia nemusia byť takí, ako vyzerajú a že veľakrát vidíme druhých takých, akí sme my sami. Že na nich prenášame to, čo my zažívame vo vnútri. Presne tak, taký odraz priamy. Taký odraz. Dobre, a teraz, čo sa týka toho, že tak Miška zvykne veľa moderovať a naozaj ju odporúčam, lebo je skvelá moderátorka. Tak chcela by som sa ťa opýtať, Miška, že čo robí dobrého moderátora moderátorom? No, ja si myslím hlavne, že moderátor by mal byť taký flexibilný. Lebo pre mňa osobne najhoršie bolo vždy, keď človek by sa mal naučiť nejaký text na spamäť. Akože nie najhoršie, lebo však to je ako s Hviezdoslavovým Kubínom, že sa musí človek naučiť využívať dôraz a iné veci. Ale v tom moderovaní by to malo byť také voľnejšie. Takže určite taká tá flexibilita, hlavne vedieť, čo chcem povedať, obsahovo, ale nie presné slová, aby to nepôsobilo nejako strojene. A vedieť nejaký ten koncept, že čo tým ľuďom chcem povedať, štruktúru, aby to malo proste hlavu a petu. Áno, a ja si myslím, že to robí práve z teba tú dobrú moderátorku. Ďakujem. Stala sa nejaká trápna situácia, ktorú dnes už berieš s humorom? A je jedno v akom čase tvojho života, alebo v akom odvetví, či už pracovnom, alebo súkromnom? No raz práve pri tom moderovaní, lebo to človek by podľa mňa našiel veľa takých situácií, každý z nás, ale raz práve pri tom moderovaní v tom študentskom rádiu by sme vlastne vždy mali tak, že sme začínali správami a potom vlastne sme mali nejakú reláciu. My sme vlastne vždy mali pred sebou proste notebook a mali sme tam tie správy napísané a potom nejakú štruktúru tej relácie. A spýtal sa ma vysielací technik, že či môžeme ísť na správy. A som povedala, že jasné. Ja som tak mala pred sebou ten notebook a som si myslela, že tam proste sú otvorené tie správy. No a zrazu, keď sa zapol ten jingle a ja som, že idem prečítať tie správy, som zistila, že tam je úplne niečo iné.
A prvýkrát v živote som spravila také, že... no a potom vlastne z toho celého môj jeden kamarát, on to celé tak zostrihal a spravil z toho nejakú nahrávku. A potom to aj niekde púšťal, si z toho robil tak srandu, že chce ešte niečo pustím. Takže to bolo také aj najprv také akože trápne, lebo však to bolo také, že naživo, ale potom to bolo aj také vtipné a práve takéto nahrávky si človek rád pustí aj o nejaký čas. Nie tie dobré odmoderované správy, ale tie, ktoré proste nevyšli. Ktoré sú také nezabudnutelné. Presne, také flexibilné. Podľa mňa na takéto sa najlepšie spomína. Takže určite to je skvelé. Dobre. Teraz prejdeme na školstvo, keďže ty si aj skvelá pani učiteľka. A naozaj zažila som Mišku aj z tej profesionálnej stránky. Trošku mala som možnosť nahliadnúť, keďže Miška mi vybavila aj besedu u nich v škole. A keď som ju videla z takého iného uhla pohľadu, ako ju vidím ja, len ako kamarátku, tak to tiež bolo pre mňa také zaujímavé a naozaj aj v tých iných tvojich odvetviach je to také milé, že... Tam je to niekedy také temperamentnejšie, by som povedala. Tak ako sme na začiatku spomenuli, že vlastne v každom tom odvetví je ten človek iný, aj pracovne, aj súkromne, aj vo vzťahu a tak ďalej, tak aj Miška je žena takých mnohých tvári v dobrom. Takže povedz nám, Miška, keby si mala povedať jednu vec v školstve, čo by si zmenila? Zmenila by som, neviem, akože takto. Ja si myslím, že dnes už je veľa rôznych programov, kde proste sa na tom pracuje, alebo sa pracuje nejako inak, ako na tých bežnejších školách, aj keď nehovorím, že bežné školy sú zlé. Alebo aj veľa robí to, aký je tam učiteľ a tak ďalej. A čo by som zmenila je možno to, aby nebolo toľko obsahu, čo je potrebné prebrať, ale aby tam bolo viac priestoru na to, aby keď sa nejaká téma preberie, aby to dieťa to malo možnosť si vyskúšať tak prakticky. Hej? Napríklad, ako vždy robíme so žiakmi projekt interview a to sa mi veľmi páči, že oni vždy prídu proste s tým to interview spravia tak, že dokonca aj nejakú známú osobnosť si vyberú a potom si pripravia otázky, rozprávajú sa s tým človekom, tak si to vyskúšajú aj na tej vlastnej koži. Hej. Nie vždy všetky témy sa takto dajú, pretože presne kvôli tomu množstvu tém, takže by som možno zmenila to, že by som tých informácií, ktoré aj tak človek zabudne, trošku ubrala a dala viac priestoru na to praktické. To je veľmi milé, lebo podľa mňa naozaj z toho praktického sa človek všeobecne naučí najviac a tak by to malo byť aj v škole. Čiže tiež súhlasím. A teraz, Miška, prepojím to s cestovaním. Čo si myslíš, malo by byť cestovanie súčasťou školstva, vzdelávania? No občas to aj je, lebo deti chodia akože na rôzne exkurzie, chodia do školy v prírode, chodia na nejaké výmenné pobyty, kurzy a tak ďalej. Čiže ono je tam to také prepojenie. Takže je fajn, ak to školy ponúkajú, ale možno by mohli aj trošku vo väčšom objeme. Trošku vo väčšom množstve, lebo presne, že keď to dieťa je niekde aj bez rodičov a je tam dlhší čas, tak musí sa viac na seba spoliehať, aj keď, dobre, má tam nejakých ľudí, samozrejme, ktorí sú za neho zodpovední, ale vždy, keď sa musíme v živote na seba najviac spoliehať, tak najviac sa naučíme. Hej? Ja si myslím, že to by tým deťom tiež mohlo pomôcť. Takže bolo by krásne, keby sa aj v škole viac cestovalo, aj počas školy. Dokonca je taká krajina, nechcem kecať, ale asi to je Švédsko, tuším, že oni normálne vedia predpísať, ako je cestovanie. Wow. Nie som si istá, či je to Švédsko, ale kde si som videla, že tak už pri Švédsku tak. by som sa ani nečudovala. Tak mohli by sa inšpirovať aj tu na Slovensku. Čo by si chcela, aby si tvoji žiaci zapamätali o živote a nie o učive? O živote. Že neučíme sa teda, keď sme v škole, len pre školu, ale pre život a že v tom reálnom živote potom veľakrát, asi by som to nemala tak povedať, lebo už asi nebudem taká seriózna učiteľka, ale teraz nemusí byť že známky nie sú všetko. Lebo každý z nás má niekedy moment, keď sa proste necíti dobre, alebo keď má toho veľa, alebo proste jednoducho, proste naozaj to nie je jeho deň a proste to nevíde. Hej?
ale veľakrát je v tom živote, aj v tej škole dôležitá snaha. Takže ja si myslím, že aj v tom reálnom živote, ak sa človek snaží, ak je fér a ak si ide za tým, čo chce, aj keď tam sú nejaké prekážky, tak ja verím v to, že mu to ten život raz vráti. A ja by som chcela takú učiteľku. Ktorá sa dobre počúva, hej? Ale mne sa niekedy ktorá by mi toto povedala. Ale mne sa niekedy stane, že ja poviem tomu dieťaťu, že však to je dobrý výsledok. Mamka to asi si nebude myslieť, hej? Alebo napríklad, že sú tie deti z toho viac ako také znechutené ako ja, lebo nehovorím, že teda podporujem, hej, aby sa deti neučili, ale asi to už beriem tak s nadhľadom. Myslím, že to ani nikto takto nepochopil, že nemajú si deti učiť, ale treba možno brať niektoré veci naozaj tak s ľahkosťou. Kedy sa cítiš najviac hrdá? Máš moment, ktorý ťa zlomil alebo posunul ďalej? Spomínaš si na niečo také? Cítim sa najviac hrdá, keď proste nevládzem, lebo ja som typ človeka od mala, ktorý si proste toho na seba dá veľa. A potom, keď mám toho veľa, tak si poviem, že na čo toľko veľa. A zase, keď nemám toho veľa, tak si poviem, čo budem robiť. Takže sa cítim možno hrdá, keď aj proste nevládzem v nejaký deň, ale proste podľa mňa to viacerí poznajú, že aj keď sa im nechce, alebo proste to niečo nestíhajú, ale napriek všetkému proste to dajú a zvládnu, tak vnútorne si povedia, že také malé víťazstvo to je, podľa mňa. Úplne to poznám, lebo myslím, že aj preto si tak dobre rozumieme, lebo sme mnohých veciach rovnaké. Ale ja musím povedať, že si ma i niekedy tiež ty si ma tak ťahala asi 2 mesiace dozadu, lebo si sa ma stále pýtala na nejakú besedu alebo niečo a ja rada pomôžem, ale občas som bola taká, že unavená, že nie že vzlom, ale som proste ako keby nemala energiu, hej? A potom som už niekedy, lebo to nie je len, že o tebe, ale to je, že to poznáš, ako keď učiteľ do teba a musíš ísť a choď a aj ten taký tréner niekde na zápase a ty už v tú chvíľu by si ho, nechcem povedať, že najradšej zabil, proste. Poznám to. Ale proste, že viem, čo daj mi už pokoj, hej, že čo ja mám zase proste robiť. Ale potom príde ako keby tá fáza a proste ty si tomu človeku veľmi vďačný. Lebo proste aj človek, ktorý cvičí a keď prestane cvičiť vtedy, keď sa mu cvičí ťažšie, tak to je podľa mňa práve tá fáza, keď sa to láme. Áno. Ale keď človek prestane, tak zrazu je zase na bode 0. A potom sa začína oveľa horšie od nuly. Hej, že keď prekoná ako keby tú fázu, tak už sa dostáva vyššie a zrazu už to, čo bolo kedysi ťažké, už je to ako keby také normálnejšie. Áno, určite. Tiež si to myslím a podľa mňa je dobré mať v živote takého svojho nakopávača, ktorý aj keď sa ti nechce, tak musíš a ideš a riešiš. Dobre. Povedz teraz jednu radu pre ľudí, ktorí chcú viac cestovať, ale stále čakajú. Čo by to bolo z tvojej strany? No, asi, že tá odvaha, keď niekto je taký, že váha, či ide alebo nejde, napríklad na vlastnú päsť, lebo ja preferujem aj cestovnú kanceláriu aj na vlastnú päsť. Vlastnú päsť beriem skôr ako nejaké také väčšie dobrodružstvo, že fakt sa človek naučí a vycibrí v tých svojich zručnostiach nejakých pre život, ale myslím si, že tá odvaha v hociakej oblasti života neprichádza len tak. Že ona prichádza len vtedy, keď sa do toho naozaj pustíme. Takže proste asi sa nebať a začať a potom už sa nám to ani nebude zdať ako niečo výnimočné, ale že proste idem. Už sa nám to bude zdať také ľahké. Že? Áno. Áno, tak. Takže dôležitý je ten prvý krok. Dôležitý len prvý krok. Asi vo všetkom. A teraz posledná otázka, a už te nechám vydýchnuť. Tak, čo by si odkázala svojej mladšej verzii? No, asi možno by niektorí čakali, že čo by som mala vylepšiť alebo tak. A práve, že ja by som odkázala svojej mladšej verzii, že som jej vďačná. Že som jej vďačná za to, že proste som sa pustila do rôznych vecí a že keď som niečo chcela, tak som to aj zrealizovala. Nie vždy to vyšlo, nie vždy som všetko zrealizovala, ale že proste som išla do tých vecí. Že za to som naozaj vďačná. Hej. Možno by som odkázala svojej mladšej verzii, čo sa týka toho vylepšenia niečoho negatívneho, že aby som si viac ešte verila. A
aby som sa tak možno viac, keď som bola mladšia, dokázala nejako obrániť. Nemyslím fyzicky, alebo to niekedy to prichádza až tak s vekom, že keď si človek nenechá tak doslova, že skákať po hlave, alebo tak nejak nazveme. Určite trefne povedané, ale ja si myslím naopak, že naozaj, tak ako si aj povedala, možno je dobré, že ťa všetko to formovalo, lebo inak by si nebola dnes myškou, ako si. Bola by si inou myškou. Ja ti veľmi ďakujem, lebo toľko si mi dnes dala chvál, že ja mám podľa mňa tak sebavedomie zvýšené, že ja teraz mám na ďalších 10 rokov dosť. No, podľa mňa to je dôležité. Dať druhým ľuďom aj spätnú väzbu, tú pozitívnu, lebo podľa mňa sa dnes na to zabúda. A nemalo by sa zabúdať aj pochváliť. A myslela som to naozaj úprimne, nielen preto, že to pre vás teda nahrávame, ale ja si to naozaj o Miške aj myslím a ona to vie. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne. Prosím, aj ja. Za to. Ďakujem ti tiež, že si mi teda, že sa so mnou na to dala. Lebo to vlastne musím prezradiť, že to bol tvoj nápad, že takto odštartujeme prvú časť, lebo ja som ten podcast chcela, ale chcela som teda už rovno začať možno nejakými inými ľuďmi, ale ty si prišla s tým, že možno keď niektorí ľudia ma nepoznajú, alebo si povedia, že prečo som sa pustila do tohto podcastu, tak vlastne preto, aby aj nejakí ľudia, ktorí robia úžasné veci, myslím tých rôznych iných ľudí, a aby sa o nich možno viac vedelo, alebo aby proste sa dal priestor nejakým zaujímavým témam, ktoré možno sa dnes aj trošku postradajú. Áno, presne tak. A ja som rada a ďakujem Miške, že môžem byť súčasťou toho dnešného podcastu. A chcela som naozaj, aby ste si vypočuli aj niečo bližšie o Miške, keďže ona je tá najdôležitejšia súčasť tohto podcastu. A verím, že sa vám to aspoň trošku páčilo. Ja verím tiež. Ďakujeme, že ste nás počúvali. A vidíme sa teda pri ďalšom podcaste. A ďakujeme teda aj úžasnému podniku Liu Bar and Gym a jeho majiteľom, že tu môžeme teda nahrávať. A krásny deň ešte prajeme. Ahojte.